Stačí niekoľko jednoduchých ťahov a z tupého noža máte opäť ostrý nôž. S brúskou Nirej zvládne brúsenie naozaj každý. Predstavujeme elektrickú brúsku nožov Nirej CBN. Dobrý deň, v každej kuchyni sa denne používajú nože a každý nôž sa časom otupí. Čo s tým? Riešením je táto profesionálna elektrická brúska nožov Nirej, vyrobená na Tajvane. Keď je nôž tupý, jednoducho brúsku vytiahnete, vložíte nôž do vodiacej drážky a plynulo ho pretiahnete smerom k sebe. Už po niekoľkých ťahoch sa z tupého noža stáva opäť ostrý a použiteľný nástroj. Vo vnútri brúsky je použitý špičkový brúsny materiál CBN, kubický nitrid bóru. Nejde o bežný brúsny kotúč, aký nájdete v klasických brúskach. CBN patrí medzi moderné a veľmi tvrdé brúsne materiály, vhodné aj na náročné ostria. Na trhu existuje veľa druhov nožov, no medzi najtvrdšie patria keramické nože. Tie bežné brúsky často nedokážu nabrúsiť. Brúska Nirej CBN si však poradí aj s keramickým nožom. Stačí ho vložiť do správnej drážky a plynulo pretiahnuť. Veľkou výhodou tejto brúsky je, že brúsi obe strany ostria súčasne. Mnohé bežné brúsky opracujú iba jednu stranu noža. Nirej vytvára rovnomerné ostrie z oboch strán naraz. Nezáleží na tom, či máte v kuchyni veľký nôž, malý nôž, dlhý nôž alebo krátky nôž. Tupý nôž jednoducho vložíte do brúsnej drážky a pretiahnete. Pri brúsení nepotrebujete vodu, žiadne nalievanie, žiadne zložité prípravy. Len vložiť, pretiahnuť a nôž je opäť ostrý. Brúska má dve samostatné brúsne zóny. Jedna je určená pre kvalitné a drahšie nože, napríklad japonské nože, profesionálne kuchárske nože alebo keramické nože. Druhá zóna je určená pre bežné kuchynské nože, sekáčiky, ovocné nože, pracovné nože a nože na každodenné používanie. Ak máte doma alebo v prevádzke tupý nôž, vložíte ho do správnej drážky a plynulo pretiahnete. Opäť platí, že pri brúsení nie je potrebná voda. Už po krátkom brúsení sa aj bežný tupý nôž zmení na ostrý nôž, s ktorým sa ľahko krája zelenina, ovocie, mäso aj ďalšie suroviny. Pri ručnom brúsení treba každý nôž brúsiť samostatne a často to trvá veľmi dlho. Brúsenie na veľkých kotúčových brúskach môže byť nebezpečné a pri nesprávnom použití môže nôž poškodiť. Brúska Nirej pracuje rýchlo a presne. Motor dosahuje približne 8000 otáčok za minútu, vďaka čomu je brúsenie výrazne efektívnejšie než ručná práca. Pri klasickom brúsení môže dochádzať k príliš agresívnemu odoberaniu materiálu. Nôž sa môže prehrievať, strácať správny tvar a časom sa znehodnotiť. Nirej využíva CBN brúsny systém, ktorý obnovuje ostrie kontrolovane a šetrnejšie. Dôležité je nielen nôž nabrúsiť, ale aj zachovať jeho životnosť. Nezáleží na dĺžke ani veľkosti noža. Stačí vložiť tupý nôž do brúsnej drážky a plynulo ho pretiahnuť. Za krátky čas môžete obnoviť ostrosť všetkých nožov, ktoré používate doma alebo v profesionálnej kuchyni. Pozrime sa aj na väčší nôž alebo sekáčik. Práve takéto nože bývajú často najviac opotrebované, pretože sa používajú na tvrdšie suroviny. Keď sa otupia, ručné brúsenie je zdĺhavé a nepohodlné. S brúskou Nirej stačí nôž vložiť do drážky a niekoľkokrát pretiahnuť. Brúska vytvorí čistú, rovnomernú líniu ostria a nôž opäť reže presne a bez zbytočnej námahy. Teraz nasleduje praktický test s veľmi tupým nožom. Tento nôž je natoľko tupý, že už nedokáže prerezať ani bežný papier. Pri takomto noži by ručné brúsenie trvalo veľmi dlho. Pri nesprávnom brúsení by navyše mohlo dôjsť k poškodeniu čepele.
Cieľom tejto ukážky je jasne ukázať, že nôž je skutočne tupý. Papier nereže hladko a ostrie už nepracuje správne. Teraz nôž vložíme do vodiacej drážky brúsky Nirej a plynulo ho pretiahneme smerom k sebe. Netreba žiadnu špeciálnu techniku, netreba vodu, stačí jednoduchý, rovnomerný pohyb. Pred chvíľou tento nôž takmer vôbec nerezal. Po krátkom brúsení však papier reže hladko a rýchlo. Výsledok je viditeľný okamžite. Tupý nôž sa za niekoľko sekúnd zmenil na ostrý nôž, pripravený na každodenné používanie. S elektrickou brúskou Nirej môžete jednoducho nabrúsiť aj viac nožov naraz. Či máte doma 5, 10 alebo viac nožov, brúsenie zvládnete rýchlo, pohodlne a bez návštevy profesionálneho brúsiča. Krájanie s tupým nožom je namáhavé a nepresné. Zelenina, ovocie aj mäso sa režú horšie a práca v kuchyni je pomalšia. Keď sú však nože ostré, krájanie je rýchle, presné a príjemné. Práca v kuchyni sa stáva jednoduchšou a bezpečnejšou. S ostrým nožom máte lepšiu kontrolu nad každým rezom. 这种刷刷刷切菜的声音我超喜欢，让我觉得自己像一个很厉害的厨师一样，轻松做菜的感觉真的很享受。 Značka Nirej sa špecializuje na výrobu brúsok nožov už viac ako 30 rokov. Ide o výrobcu z Tajvanu, ktorý svoje produkty exportuje do mnohých krajín sveta. Elektrická brúska Nirej CBN je chránená viacerými patentmi a spĺňa medzinárodné certifikácie vrátane CE, EMC, EMF, ROH, SAUL. EMF 安全认证、欧盟 ROHS 无毒认证、亚购 B 购 UL 电路安全。 Elektrická brúska nožov Nirej CB je praktické riešenie pre každého, kto chce mať nože vždy ostré, pripravené a bezpečné na používanie. Jednoduché brúsenie, rýchly výsledok a profesionálna ostrosť pre každú kuchyňu. Objednajte na gastromarket.sk. Gastromarket. Gastrotechnika pre profesionálov.